Tak, čaute všetci, ja som Voutaj a vy práve sledujete ďalší diel z mojej, našej, vašej série Talk so mnou. Dneska to máme na tému YouTube. Preto mám aj červeného motylíka, takže like pre červeného motylíka proste. Každopádne, nebudem zdržovať, no a poďme rovno do toho, čo je názov videa. A to respektíve ja a YouTube, alebo niečo takým štýlom, že ja a videa, alebo tak asi ja a videa to bude reálne. Pretože, milí moji zlatí, počúvajte ma. Niekoľkokrát si sa ma pýtali, kde je ten Voutaj, ktorý točil každý deň, kde dáš tú dennú dávku videa. Chýba mi to, kedy som mohol pozerať každý deň videa a bla bla bla, chlapci, ale ja vás chápem, ja rozumiem tomu, proste všetko úplne v pohode, ja tiež mi to chýba, ten edit každodenný, to všetko proste dennodenné a tak ďalej, ale jednoducho sa to bohužiaľ nedá tento rok. Ja som aj rozmýšľal o tom, že začnem vydávať videa každý deň, každičký deň, ak to bolo predtým, lebo potrebujem, aby ma YouTube začal odporúčať, lebo už niekoľko x mesiacov. Dobre, mesiac, keďže, dobre, okej, okay, áno, okej, okay, mesiac, 21 dní presne, keďže som začal točiť v septembri. Stojím na tom istom čísle s odbermi, keby nebolo krekera, tak ani o tých 10 odberov viac nemám. A to mi začína vadiť, preto lebo ma YouTube neodporúča, YouTube nedáva moje videá dopredu, lebo vlastne netočím často, netočím nejak, stále z jednej série, nestúpajú mi odbery, nestúpajú mi views, ani nič takého. Peniaze z toho nejaké malinkaté mám, vy si stále myslíte, že urob takto, urob hento, kúp takú oferku, kúpem takú oferku, ale ja nemôžem kúpovať tie oferky, lebo proste ešte mám 70 eur na tom účte, AdSense a na toto vy neviete, ale potrebujem 70 eur na to, aby som mohol vybrať tie peniaze. Každopádne to nebudem riešiť teraz, čo sa jednoducho stalo, alebo deje. Prečo vlastne nevychádzajú videá každý deň a prečo proste nemôžu vychádzať videá každý deň? Ja som sa o to aj pokúšal, v jednom videu som to tuším spomínal, ale proste ide o to, že jednoducho tie videá proste by som nestíhal. A nechcem spraviť to, možno teraz by som aj cez tento víkend stihol natočiť 7 videí na celý týždeň, áno? Poprípadne 5 a cez týždeň dotočiť nejaké. Ale čo je problém je taký, že proste potom bych treba sa na to vybodol cez víkend a už by nenatočil 5 videí, ale len 3. No a boli by ste, viete kde? No v keli a v tom, presne v tom. Proste to, chápete, ja nechcem vám zase donútiť teraz, že yes, Voutaj začal točiť každý deň videa, teším sa a na budúci týždeň vyjde jedno video za týždeň, lebo jemu sa nechcel do toho. Ja nechcem ten YouTube brať z toho hľadiska, že teraz musí točiť video, lebo prosím z toho zarobím, teraz toto musí natočiť kleško, lebo z toho mám najviac financie, blablabla. Ja ten YouTube beriem takto. Sadím si pred kameru, rozpráva sa s nami, rozprávajte sa vy so mnou formou komentárov, môžete mi napísať nejaký pekný komentárik dolu, nenahnevam sa na každý, odpovedám, každý mám rád a proste všetko. Ale ide o to, že keby som vydával každý videa, tak je to pur o tom isto. Málo editujem to video, málo sa s tým hrám, čo najrychlejšie by chcel mať dotočené videa a tak ďalej. No a ako táto forma každý druhý deň videa nie je moc dobrá kvôli YouTube, lebo ma neodporúča, jak som hovoril na začiatku a proste nedáva moje videa dopredu a odbery stoja. Ale neviem, čo s tým mám spraviť, či mám nejak aspoň častejšie vydávať, že nie každý druhý deň, ale čo ja viem, každý aspoň, akože každý druhý deň s tým, že lebo je jeden dlhý týždeň a druhý krátky týždeň. To znamená, že určite ste si všimli, že jeden týždeň vyjde v pondelok, streda, piatok, nedeľa a druhý, to sú 4 videá, a druhý vyjde len útorok, štvrtok a piatok, áno? Takže krátky týždeň, rozumieme sa, aby ste zase nepýtali sa vám v komentároch, že čo je to krátke dlhý týždeň. Ale proste dôvod, prečo, teda jeden z tých dôvodov bol teda to, že som nemohol, respektíve nechcem točiť tak často. Ale zase ja bych to tak spravil, že bych teraz točil často, kým iba ten YouTube odporúčil mi to, alebo tie videá, a potom bych prestal a postupne len každý druhý deň vydával video. Krátky, dlhý, alebo len dlhý týždeň. Mohlo by to byť aj dlhý, lenže tam sa prekližuje nedeľa s pondelkom, hej, máte hneď 2 dní po sebe proste video. Ale
Fakt neviem, jak zatmavuje sa tu dosť takto pozadie, čož, lebo zapadá slnko, takže sa vám ospravedlňujem. Mám tu lampu, ktorá je takto, čož mi pripomína, mohol bych si ju dať trošku sem. OK, tak dúfam, že ma je trošku lepšie vidieť. Je to talk seria, není tam žiadny green screen ani nič, takže dúfam, že to je reálne dobré. No ale teda, aby ste tomu chápali proste, ja nechcem ísť po tých financiách, jasné, že bych teraz dokázal natočiť 5 klešiek aj na celý týždeň, jak som to robil predtým, alebo 5 proste, čo ja viem, jakých videí a tak ďalej, mohol bych to nabúkať, ale tá reálna zábava z toho YouTube by nebola. Reálne by ma ten YouTube toľko nebavil, toľko by proste nebola tá moja zábava, alebo jak to povedať, ja chcem YouTube brať z toho hľadiska, že yes, proste sadnem si, vyčilujem si, zoberiem si túto mikrofónik, takto si ho položím proste pred seba. A úplne v kľude rozprávam v takom chille. Dobre, niekedy rozprávam takto, že je úplne brutálne rýchlo, že mi absolútne nerozumiete, ale v tomto prípade budem rozprávať pomaličky. A chcem si proste sadnúť a oddychnúť si od tých učebných vecí, štýlov školy a tak ďalej. Čo mi pripomína, keď som u tej školy, to je ďalší dôvod, prečo proste nemôžem točiť aj cez týždeň, lebo za prvé, škola. Škola proste, tento rok mám tak... Ja bych aj povedal, jaký rozvrh, ale proste dajme tomu, abych nebol vulgárny, tak na nič rozvrh. Proste v pondelok mám 8 hodín, v útorok mám 8 hodín, v stredu mám 6, reálne 6, áno, OK, povedz si, yes, bol tak, to je super, môžeš natočiť v stredu videa, nie? Ale chlapci, štvrtok mám 8. Štvrtok mám potom 8 a mňa ide normálne takto zošediviec tých 8 hodín, to je proste také hodiny tam sú, ktoré proste už vy umierate totálne a to sa fakt nedá. Jasné, mohol by som z útorka na stredu točiť videa ďalšie a čo ja viem čo, ale potom kedy zase z útorka na stredu, predtým som to robil tak, že som reálne videa točil, že natočil som v sobotu 3 videa nejak tak zostrihali, dali ich na 3 dní, potom som v útorok alebo v stredu skôr natočil ďalšie 3 videa, ešte v ten deň zostrihal, ešte v ten deň dal na YouTube, ešte vtedy som mal povedal internet, dokonca teraz by som tak rýchlo uploadujem videa teraz a renderujem, a aj tak nemôžem, lebo proste, ooo, tak ma to štve, viete, aký ma to štve, ale ja proste nestíham, fakt nemám šancu točiť viacej videí, čože, ako, mám tú motiváciu, áno, teraz proste idem točiť 7 videí, už som nahypovaný na to, že natočím 7 videí denne, teda 7 videí za týždeň, keď som vládal 3 videá za deň, 3 videá som vládal za deň, bol taký týždeň, ktorý som si dal s Krekerom challenge, vládnem 3 videá za deň, a ja som to reálne zvládol celý týždeň, chápete to, proste, OK, v nedeľu vyšli len 2 videjka, lebo už sa mi nechcelo, ale... Teraz nestíham, stíham ledva... Ako tak, mohol bych to, ako hovorím, dať na ten každý deň. YouTube by ma začal odporúčať, abych mal z toho viacej peňazí. Bolo by to všetko také lepšie. Ale... Nemal by som čas na seba. Nemal bych čas na školu. Nemal bych čas na priateľku, respektíve frajerku. Ak to náhodou toto sleduješ, Luci, tak ťa sledujem. Zdravím ťa. Pokiaľ ešte neviete, tak Luci Instagram je podržník, Lucy, podržník a tak nejak Y podržník alebo také niečo, môžete si ho pozrieť, keď tak vám tu šláne na tú obrazovku, čo ja viem. No ale to je mimo témy, proste aby ste chápali, že prečo proste nevydávam, nemôžem vydávať, lebo to proste nejde, nemôžem, časovo nestíham, proste nechcem, aby ma to prestalo baviť, tak jak predtým som mal dvojmesačnú pauzu, ale tie videá už boli ani nie tak o strihu a o tom edite, že proste sa dá cez celú obrazovku a také veci. Nehovorím, že v tomto videu sa reálne moc editujem, hej, toto je moja pre mňa najjednoduchšia séria, ale zase nemá to byť séria, ktorej by som naťahoval, teda nie naťahoval, ale naťahujem, ale že bych mal niečo proste... také nejaké views a tak, zarobím z toho o polovicu menej než z normálneho videa a o dve polovice menej než z kleška, takže ono reálne, ja ako, čo vám na to poviem, proste, chápete čo myslím, nestíham, frajerka, škola, proste potom nechcem, aby ma to prestalo baviť, potom nechcem, aby som to strihal furt takisto, lebo už keby som zahnal, ježiš, musím to rýchlo zostrihať, už by to nebolo také, že jes, sadnem si a teraz to striham, hej, zase sa zatresla kamera, lebo auto je profesionál, že teraz jes, zoberiem klávesnicu, aha, tuto môžem 5 sekúnd, dobre, týchto 5 sekúnd ja skrátim nádychy, výdychy, prestávky, všetko bude skracovať a bude to rýchlo, búm, bude to dovať s prestávkami, možno si to niekto ani nevšimne, ale chápete, čo chcem povedať. Dúfam, že aspoň približne chápete, čo chcem povedať. Proste, ako...
fakt neviem, no ono aj ten YouTube, ja som na tým fakt rozmýšľal, že ten YouTube by ma začal odporúčať, odber by išli hore, dosiaľ by, ja myslím si, 2000 odberov, 3000, mal by som strašne veľa financií a tak ďalej, ale ja reálne nechcem tie financie, ja to beriem jak plus, proste beriem tak nejaké veľké plus k niečomu, k tomu, že točím a tak ďalej, ale neberiem to tak, že teraz, aha, OK, teraz musím zarobiť z tohoto videa 50 centov, lebo keď nie, tak skončí túto sériu, alebo z tohto videa musím zarobiť 20 centov, inak skončí tú sériu, ale proste zoberieme, yes, tak z tohoto videa mám 50 centov, čiže super, alebo z tohoto videa mám euro, nice, tak to bolo super, proste totálne to všetci dopozerali dokonca každú reklamu a tak ďalej, a ale proste, ako ono, viete, ono je to ťažké. Ešte máme tu frajerku, čože nehovorím, že teraz sa sťažujem na to, že nestíham, ale ja reálne, my ani nechodíme nejak, si že von veľa. A keď už aj tak tú stredu, čo máme tých 6 hodín, ale to na hodinku, lebo ja ten štvrtok proste nezvládam. Fakt to nezvládam, ten rozvrh je tak strašne hard. Tak strašne hard, a kto ho vymyslel, zabijem ho. Tak krásne rozvrhy som mal 2 roky a proste teraz sa to celé pokazilo. A ešte som mal aj vedľajší projekt zostrihať videa do školy, ktoré striham reprezentačné video do školy. Takže o tom bude ešte video a poprípadne ho vydám aj sem na YouTube, ale ešte je čas na to. Všetko sa dozviete, je to 40. výročie školy, takže tam sa bude reprezentovať naša škola. A dám ho aj sem na YouTube, keby si ho niekto chcel pozrieť. Ale ja už neviem, čo k tomu povedať. Skrátke proste, nechcem, aby to bolo furt o tom istom edite, lebo bych sa ponáhal s editom. Nemám čas na to cesty, že točí toľko videí, lebo proste mám strašne ťažkú školu. Nemám problém aj s tým natočiť to akože v nedeľu všetko, ale OK, chcem, aby ma YouTube tak odporúčal, ale zase musel by som porušiť tieto pravidlá. No a hlavne tá frajerka, ktorú teda, alebo priateľka, ako hovoríte si tomu, ako chcete, ktorá nie že ma zaťažuje, to netvrdím, ale reálne niekedy zostanem v tej Trnave dlhšie, kojnej, alebo proste zostaneme, sme síce v škole spolu a tak, a častokrát si aj píšeme teraz, a proste je to... Tuto je Boutaj z budúcnosti, ktorý práve doeditoval toto videjko a zistil, že posledný záber, aj keď zapol kameru, tak sa z nejakého dôvodu nenatočil, pravdepodobne došla baterka, nie som si 100% istý, ja neviem, jak je to možné, fakt sa za to ospravedlňujem. Každopádne, už aj takto videjko je dosť dlhé, takže sa takto rozlúčim s vami. Pokiaľ sa ti video páčilo, nezabudite chytiť palec nahore. Pokiaľ sa ti video nepáčilo, nezabudite chytiť sa palcom nahore. Nezabúdaj, ja som Boutaj, motýlky sú život, aj keď momentálne ma nevidíte. No a pokiaľ si tu nový, zanechaj odber, stoj si za svojím názorom, myšlienkou a pocitom. No a to je asi všetko, čo som v tomto videu chcel povedať. Dúfam, že tomu chápeš, keď tak mi môžeš napísať dolu do komentáru svoj názor, že čo si o tom myslíš, že či tie videá každý deň alebo čokoľvek. Môžeš mi napísať proste, však pokiaľ si to dopozeral až sem, tak ti ďakujem. No a my sa vidíme v ďalších videách, takže čau čau.